Takže ahoj, toto je náš let's play Counter-Strike 1.6, hráme server naplno a dám vám aj IPčku a vlastne by sme sa mohli už začať hrať. A hrám to s týmto ozembuchom, čau. Práve zabili. No, Rajc, choď rýchlo. Ty neboj sa. A máme už iba what doesn't play. No, je to trošku ťažšie. A funguje to ešte padák, nie sú tu VIP výhody, ale dobre, že tu funguje padák. Ale tento ho asi nepoužil. Ale mám Famasa. Kde si? Jo, dal som si už niekoho. A ako môžete vidieť, ozembuch dal s Famasom niekoho. A mám 5 život, takže sa nebudem radovať z môjho víťazstva. No, práve som to povedal. Kde ťa zabil? Hore na tej skrini. A fakt? Tá skriňa, skáďu odstrelil. A ja som ho dal, pomčil som ti smrť. Díky. Ja sa to aj. Kúpim si hlavne náboje a ideme na to. Čo si nechám, že auto nákup? Lebo mne ostala zbraň ešte. No. Ale už ma dali, no. Aj mňa. Nevadí. Tento sa tam asi zasekol, ale ako môžete vidieť, nemôžete kempiť, lebo je tu camp meter. Keď bude 100%, tak zrazu... Definitívne zaspíte. No a ten tam zaspáva. Je to smutné. Náš najlepší asi hráč. Budem sa. Aha, dal si v 60. What does mean Plantka more is very good player. A čo, už zaspal? Môžu ho hľadať a vidíte, už má meter 100, už aj chrápe. Ako môžete počuť. Zatiaľ niečo môžeme povedať o serveru. Už si povedal, že to bude IPina. Áno, IPčka bude v popisu videa a ideme vlastne už aj hrať. Konečne. Si mám povedať, idem konečne hrať. Poď dole, aha. Už mi dali jetík. A nie jetíka. Wow. Si jediný. Utekaj. 16 HP mu ostalo, škoda. To je jaký rojír. Nie, si ti ju. Utekaj, to je na práve. To je blbec. To bolo jasné. Zacvalovačku. A plánujeme ešte vytvoriť nejakú skupinu a meno vám oznámime až na YouTube. Headshota. No headshot. A ozembucha tiež dali. Aj na iné hry budeme natáčať. Príklad na Drakensang. Alebo Zombie Server. Áno, Zombie Server. No. Ešte jeden granát a som mŕtvý, no.
Ako môžete vidieť, dal som si jedného. A náš Ozembuch si dal 8. Jaj. A prišiel Terak Rocky. Kokos granáty. A vlastne budeme mať aj lepšie videá. Toto je naše prvé video. A ja sa s vami lúčim. Tak čaute, čau Ozembuch. Čaute.